Toto je skvelý tip na túru blízko Košic. Sadám na 14 zo zastávky Havlíčková Smeriahodná chata a po asi 20 minútach vystupujem. Odteraz už len pešo, 8,2 km po Červenej na Lajošku. Musím sa dostať hore na svah, ale počas sezóny choďte radšej cez les, aby ste neprekážali lyžiarom a je to aj menej náročné. Zhora výhľad na Košice a pohodová cesta hodinu 15 predo mnou. Chatu Lajoška len nedávno otvorili po rekonštrukcii. Hneď pri chode je bar a milá obsluha, kde si viete objednať z ponuky polievok, teplých jedál či posilnica kávou, pivom alebo čajom za nízke ceny. Je tu príjemne, pôsobí moderne s nádychom horskej atmosféry, za mňa veľká zmena k lepšiemu. Dávam si guľašovku za 4,80, stále tu varia veľmi dobre. Až som sa cítil ako na chate v Tatrách. Vecko je zadarmo a dá sa tu aj prespať. Otvorené okrem pondelka každý deň od 9. do 16. tak sa zastavte. A ak vám táto túra nestačila, kľudne choďte až do Bratislavy, veď chata leží na ceste Hrdinovej SMP. No ja sa radšej poberiem späť do Košic. Sledujte.